Čaute všetci variči, toto jedlo je totálna retroklasika našich školských jedální. Ľudia to buď milujú, alebo nenávidia. Ak máš chuť na sladké, toto by ti zaručene malo spraviť radosť. Dámy a páni, rýžový nákyp. Toto sú suroviny, ktoré budeš potrebovať. Rýža, mlieko, broskyne, maslo, cukor alebo med, jav, 8 vajec, kôra z citróna, morská sol, jav, vanilkový cukor a trochu strúhanky na vymastnenie plechu. Yes! Suroviny nachystané, tak sa poďme pustiť do toho. Okay. Odvážiš si 360 gramov gulatozrnej rýže. Rýžu odporúčam poriadne preplachnúť pod vodou, zbaví ťa to škrobu a prípadných nečistôt. Prilej k nej liter mlieka a môžeš dať variť. Neopováž si ísť ale satkať, rýžu treba stále miešať a kontrolovať, aby sa ti zo spodu nepripálila. A nejak takto by to malo vyzerať, keď to je hotové. Pridaj sol, zhruba pol čajovej lyžičky a poriadne tú zmes potom zamiešaj. Tak a teraz budeme pridávať suroviny do miešadla. 150 g masla, najlepšie nech má izbovú teplotu, lepšie sa s ním potom pracuje. Citrón si poriadne umý, aby si ho zbavil všetkých nečistôt, lebo kôru z neho budeme strúhať a nechceš jesť nejaké špinavé bacily. Keď budeš strúhať kôru, dávaj pozor, aby si strúhal iba to žlté, to biele, čo je pod kôrou, je veľmi horké a do receptu sa to nehodí. Pridaj jeden vanilkový cukor. Ja som tam dal jednu poriadnu lyžičku medu a asi 4 alebo 5 čajových lyžičiek kryštálového cukru. Samozrejme môžeš pridať aj rozienka, najlepšie vykúpané v rume. Moja neter ich nemá rada, tak som ich tam nedal. Z vajíčok rozdiel všetky žltka od bielkov, dve bielka si daj ale zvlášť. Môžeš to robiť takto ako ja, sú na to aj iné grify, že ti to bude pretekať pomedzi prsty a prstami zachytíš žltok, alebo to budeš robiť cez nejakú naberačku, je to čisto na tebe. Tak a teraz tých 8 žltkov vykydneš do toho nášho miešadla a stroj môžeš naštartovať. Ja som to najskôr pustil na nízkych otáčkach, potom som tomu pridal. Tak a teraz k tomu pridáš tú vychladnutú rýžu. Daj ale pozor, rýža nesmie byť horúca, inak sa ti z toho spraví praženica. Všetko poriadne zamiešaj a malo by to vyzerať nejak takto. Teraz zoberieš tie dve bielka, čo si dal stranou, pridáš štipku soli a poriadne to vyšľahaj. A môžeš spraviť takúto skúšku správnosti, či si to spravil dobre. Pridáš to k tej zmesi a zľahka to do nej vmiešaj. Malo by to vyzerať asi takto. Na plech hoď trošku masla a rozotri ho. Buď metličkou, alebo prstami, servítkou, je to na tebe. Pridáš trošku strúhanky a takto ju tam rozháč po celom obvode plechu, ona sa ti pekne prilepí na to maslo. Otvor broskyňový kompot a oddel šťavu od broskyň. Kompot môžeš použiť inak hociaký, slivkový, jablkový, hruškový, jahodový, proste použij to, na čo máš chuť. Ja som broskyne takto rozkrájal, aby som vedel nimi potom zakryť celý plech. Vylej polku tej krásnej voňavej rýžovej zmesi na plech. Naukladaj na ňu broskyne.
teraz to zakry tou druhou polkou rýžovej zmesi. Sprav tomu proste takú perinku. Hodíš to do rozpálenej rúry na 180 stupňov na 25 minút. No a teraz môžeš vyšľahať sneh zo zvyšných 6 bielkov. Nezabudni k tomu pridať štipku soli a môžeš pridať trošku aj práškového cukru kľudne. Dáš to na náš nákyp a teraz už spravíš naozaj krásnu bielu perinku. Rúru trošku stiahneš na 160 stupňov a dáš to piecť na 15 minút, nech sa bielky trošku vysušia. Ďalších 10 minút na 200 stupňov, nech sa bielky trošku zafarbia do hneda. Daj ale pozor, plech nemôžeš hneď vybrať z trúby, musí trošku vychladnúť. Nechaj takto pootvorené dvierka a počkaj 10-15 minút. Inak by bielky dostali teplotný šok a úplne by ti to splaslo. Tak, a môžeme porciovať. Posyp to práškovým cukrom, nech ti to spraví takú jemnú krustu. Pridaj ozdobu v podobe ovocia a pár lístkov mäty, nech to pekne farebne kontrastuje. Trošku to pokrop do šťavou z kompotu a voilà. Tento recept ma naučila moja starka, ktorá už dneska není medzi nami. Dúfam, že vám bude chutiť.